Úvod do efektívneho promptovania. Vitajte v kapitole o tom, ako efektívne komunikovať s umelou inteligenciou. Dnes sa naučíme, čo je to efektívne promptovanie a prečo je dôležité. Čo je to promptovanie? Promptovanie je spôsob, akým zadávame pokyny alebo otázky umelej inteligencii, aby sme dostali presné a relevantné odpovede. Správny prompt je kľúčový pre kvalitu odpovede. Promptovanie je v podstate programovanie v prirodzenom jazyku. Všeobecný a detailnejší prompt. Tu máme ukážku všeobecného promptu. Napíš mi niečo o hudbe. Odpoveď. Hudba je univerzálny jazyk, ktorý spája ľudí naprieč kultúrami a časom. Je to forma umenia, ktorá využíva zvuky a ticho v rôznych kombináciách na vyjadrenie emócií, myšlienok a príbehov. Hudba môže mať rôzne podoby od tradičných ľudových piesní až po moderné elektronické skladby a hrá dôležitú úlohu v spoločenských udalostiach, náboženských obradoch či osobných momentoch. Naopak, detailnejší prompt, v ňom som dala umelej inteligencii kontext, cieľ a čo chcem zistiť. Takže prompt. Kúpila som nový dvojizbový byt a potrebujem vedieť, ako ho vybaviť zariadeniami pre smart home v strednej cenovej hladine. Odpoveď. Gratulujem k novému bytu. Vytvorenie inteligentnej domácnosti v dvojizbovom byte v strednej cenovej hladine je dosiahnuteľné a môže výrazne zvýšiť komfort vášho bývania. Tu je niekoľko krokov a odporúčaní, ako začať. Stanovte si rozpočet a priority, vyberte si centrálnu riadiacu jednotku hub, osvetlenie, kúrenie a klimatizácia, zabezpečenie, ovládanie spotrebičov, kompatibilita a integrácia, inštalácia a nastavenie. Investovaním do týchto zariadení môžete vytvoriť pohodlnú a efektívnu inteligentnú domácnosť, ktorá bude prispôsobená vašim potrebám a zvýši kvalitu vášho bývania. Prečo je efektívne promptovanie dôležité? Nejasné alebo zle formulované prompty vedú k odpovediam, ktoré sú nepresné alebo nepoužiteľné. Jasnosť a špecifikácia sú kľúčom k dosiahnutiu výsledkov, ktoré potrebujete. Príklad efektívneho promptovania. V tomto prípade sme zadali umelej inteligencii jednoduchú otázku, ale špecifikujeme, na akej úrovni nám má odpovedať. Takže zadanie. Vysvetli gravitáciu ako pre 10-ročné dieťa. Odpoveď. Gravitácia je sila, ktorá spôsobuje, že veci padajú na zem. Keď napríklad hodíš loptu do vzduchu, gravitácia ju pritiahne späť na zem. Je to tiež dôvod, prečo my všetci stojíme pevne na zemi a neodletíme do vesmíru. Predstav si gravitáciu ako neviditeľnú ruku, ktorá drží všetko pri zemi. Bez nej by veci nelietali vo vzduchu, ale by sa vznášali bez smeru. Gravitácia tiež spôsobuje, že Mesiac obieha okolo Zeme a planéty obiehajú okolo Slnka. Je to veľmi dôležitá sila, ktorá udržuje poriadok vo vesmíre a umožňuje nám žiť na Zemi tak, ako ju poznáme.